Na tráve ešte zostaneme, pretože v strede týždňa sa Kramlíkovci postavili zvolenú, viacej už v reportáži. Futbalisti Považanu sa v stredu postavili do ďalšieho zápasu. V 26. kole na domácej pôde hostili Lokomotívu Zvolen. Prvé napätie prišlo v 5. minúte, Solanov pokus ale Gábriš vyrazil. 28. minúta patrila Zvolenčanom, prebojovali sa do útoku, no Holíček sa previnil faulom. Následná štandardka však našťastie trafila Brvno. Dve minúty potom sa znovu ozvali domáci, Lopušanova strela ale len tesne minula Gábrišovu ľavú tyč. Po zmene strán opäť ako prvý pohrozili Novomešťania a to v 48. minúte, pekná akcia ale neskončila podľa predstav. Kramlíkovci zatlačili tiež v 55. minúte, no ani v nej sa skore nemenilo. Považanci vyskúšali Gábriša aj 10 minút potom, ten bol však ako nepriestrelný. Zelenobieli to následne skúšali z diaľky, ani Lopušanova strela však zmenu stavu nepriniesla. V 66. minúte sa ozvali hráči v modrom, hlavičkovaný rohový kop ale vystihol pohotový Belic. Následne pohrozili domáci, Vladova lopta však adresáta nenašla. Posledné minúty nastaveného času patrili Považanu, Mikešov pokus ale tesne preletel ponad bránu a stretnutie teda skončilo remízou 0-0. Táto súťaž je top súťaž, dá sa povedať pre naše mesto, čo môžu byť radi aj naši diváci, ktorí hanlivo hovoria na našich hráčov. Nie aby pozbudzovali, aby dali ten gól tí naši chalani, ale radšej ich od toho odrádzajú. Čo sa týka k zápasu celkovému, bol to bojovný zápas, aj keď my sme mali miernejšiu prevahu, viac šanci, najmä v tom druhom polčase. Len bohužiaľ, nám sa hrá si lepšie vonku, jak nám to tvrdia aj ostatní ľudia, že radšej hrávajte vonku ako doma a ste zachránení. Tento zápas bol samozrejme už tým blížiacim sa koncom súťaže taký dosť dôležitý, alebo nehovorím, že ostatné neboli dôležité, ale dnešná prehra by nás skoro už odsúdila do takej roviny teórie. A dnešný bod uvidíme, ako bude mať hodnotu nakoniec, ale mne osobne poviem, na vynikajúcom pripravenom ihrisku predviedli mužstva snaživý, bojovný výkon. Mojím hráčom ťažko môžem niečo vyčítať, len tak tú kvalitu. Kvalita prevedenia určitých vecí je, poviem to na rovinu, čo si ja myslím, štvrtoligová. AFC Nové Mesto stále obsadzuje 14. miesto v tabuľke a ďalší zápas ho čaká už túto sobotu na trávniku Popradu. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.